Ahoj, pozdravujem ťa dnes 5. deň našej výzvy Do toho, takže dnes sa veľmi teším na vás na všetkých, pretože dnes som vám slúbil, že sa pobavíme o tom, aký obsah funguje v komunikácii, ale aj aký obsah funguje na sociálnych sieťach. Je to úplne jedno, či je to Facebook, či je to Instagram, či je to Twitter, či je to YouTube, či je to LinkedIn, nech je to čokoľvek. A nech komunikuješ cez akúkoľvek z tých hlavných 4 komunikačných sociálnych sietí, ktoré som spomínal v minulom videu, to znamená vo včerajšom, či je to Messenger, či je to WhatsApp, či je to Telegram, či je to Instagram, či je to TikTok, nech je to čokoľvek, tak pravda je tá, že dnes už písať asi nebudeme a dnes už aj čítať sa nám veľmi nechce. Dnes, samozrejme, keď si to tak zoberieš, že kúpiš si nejakú dobrú knihu, teraz čítam takúto inak, mimochodom, brutálna, perfektná kniha, alebo si pozrieš tu, takto si zoberieš sluchátka, dáš si sluchátka, pustíš si video a začneš pozerať na YouTube, alebo na Instagrame, alebo kdekoľvek nejaké video, tak jednoducho je to super, pretože pozrieš video, vidíš, vyskočí tam automaticky zelený žabiak, alebo povedzme tzv. Alza, ktorú každý pozná. Tak toto je práve tá druhá cesta, o ktorej chcem dnes hovoriť, alebo teda tá veľká príležitosť pre každého jedného z nás. Čím skôr, keď začneš točiť videá, tým skôr to bude pre teba jednoduchšie, rýchlejšie, efektívnejšie a ľudia budú veľmi radi, budú sa tešiť na tie tvoje videá, na ten tvoj obsah. Pravda je taká, aj moja vlastná skúsenosť, že kedysi, keď som začínal, tak Páne Bože, mi to trvalo roky, ale som sa odhodal natočiť takéto video. Pritom do Paroma vôbec nič to není. Zoberieš telefón, dáš si ho na stojan takto a začneš jednoducho točiť a rozprávať to, čo chceš rozprávať tomu tvojmu tam na druhej strane kamarátovi, priateľovi, človeku, potenciálnemu klientovi, tomu, kto by mohol mať záujem a kto má záujem o to, čo robíš. Takže toto je úplná topka. Jednu vec, ktorú chcem povedať, aby som nezabudol na záver, aby ste mali z toho čo najväčšiu hodnotu, tak naozaj video obsah. Či je to komunikuj, snaž sa komunikovať. Jednu vec, u mňa sa to zmenilo, keď som začal komunikovať s tými ľuďmi tak, že proste niekto mi napísal a ja som normálne zobral telefón a som tam takto telefón a som mu nahral a som mu poslal videosprávu. Super je písať správu, četovať, to je fajn, to je také, vieš, anonymné, to robí každý. Potom je lepšie už taký trošičku vyšší level, je, že keď zoberieš telefón alebo iPhone, tak to zmagneš a nahráš audio, čau, na to ti chcem odpovedať toto, to je to druhé. To už je trošku lepšie. A to tretie, to bombové, to najlepšie, čo je, tak jednoducho zobrať telefón, takto ho zobrať, bum, a natočiť videosprávu, čau, teším sa, že si mi odpovedal, takto ti viem pomôcť, toto, takto, klikni tu, urob toto. Čiže ja vám tu dám do tohto videa na záver, ako môže vyzerať taká videospráva. A v tej videospráve sa práve dozviete, ako sa môžete jednoducho pripojiť, alebo zaregistrovať, alebo získať taký kurz. Ten kurz sa volá Video Academy za veľmi unikátnu, veľmi časovo limitovanú a veľmi nízku cenu. By som vás chcel poprosiť všetkých, ktorí ste jednoducho išli do tejto perfektnej 5-dňovej, veľmi rýchlej výzvy Do toho, aby ste napísali na túto stránku, na Facebook, recenziu, OK, napíšte tam, bol som v 5-dňovej online výzve Do toho, toto bolo pre mňa, moment, takýto, toto som sa naučil, v tomto mi pomohol, toto mi Milan tam povedal, alebo proste tak, ako to cítiš, pretože úplne super, tí, ktorí by ste chceli a ktorí sa cítite takí, že ste trošku na vyššom leveli a že ste s tým úplne v pohode, tak vás vyzývam, nahrajte mi takéto video, ktoré bude mať minimálne minútu, maximálne 2 minúty. Keď bude 2,5, nič sa nedia, aby to nebolo 5-10 minút. Čo ti dala táto 5-dňová výzva Do toho? A to video zavesím potom na webovú stránku, na moju webovú stránku. Samozrejme, tým pádom budeš mať aj reklamu. Keď budem robiť nejaký webinár, tak to video tam môžem pustiť a budú to vidieť aj iní ostatní ľudia. A aj takto dokáže získať viditeľnosť veľmi rýchlo. Takže teším sa na vás. Nezabudnite, nakoniec všetci tí, ktorí máte záujem, na záver tohto videa, aj dolu niekde tam pod tým videom máte na tej stránke www.milanvasko.sk/video academy. Tam keď kliknete a zadáte tam
taký zľavový kupón. Ten zľavový kupón je POD 2024, tak môžete získať tento kurz s doživotným prístupom, kompletný kurz, ako točiť videá, čo hovoriť vo videách, ako sa obliec, aké nástroje používať, aké technické veci potrebuješ používať, čo tam rozprávať, aby tých ľudí to zaujímalo. Toto všetko je v tom kurze. Ten kurz môžete získať s 200 eurovou zľavou iba za 97 eur. Pozor, je to limitované, je to len pre tých prvých 5, ktorí pôjdu veľmi rýchlo do toho a tým pádom si to môžu zabezpečiť o 200 eur lacnejšie. Teším sa na vás, pozdravujem vás, sledujte ma ďalej na sociálnych sieťach. Všade ma nájdete na Instagrame, Facebooku, YouTube, Twitteri, respektíve X, alebo Threads, alebo LinkedIne, alebo TikToku. Všade ma nájdete ako Milan Vasko oficiál. Samozrejme na záver, všetci tí, ktorí máte záujem a chcete nejakým spôsobom pomôcť, tak určite neváhajte, píšte mi správu alebo mi napíšte e-mail na info@milanvasko.com. Veľmi rád a veľmi ochotne vám pomôžem, pretože dohodneme si konzultáciu a pobavíme sa o tom, v čom konkrétne potrebuješ pomoc a ako ti dokážem pomôcť. Teším sa ešte raz a všetko len to najlepšie. Nech sa vám darí v tomto roku draka, roku 2024. Čaute.